Kultúra a šport budú aj s divákmi, ale zatiaľ maximálne na polovicu kapacity. Zástupcovia kultúrnej obce ale dlhodobo žiadajú najmä predvídateľnosť opatrení a tu stále nemidia. Divadlá zdôrazňujú, že protipandemické opatrenia nie je problém dodržiavať. Hromadné podujatia budú rozdelené do troch kategórií podľa rizikovosti. Pre podujatia s najmenším rizikom, ako napríklad koncerty vážnej hudby, kino bez konzumácie či divadlá, bude povolená najviac polovica kapacity hľadiska. Pre stredne rizikové, ako napríklad športové podujatia či kongresy, maximálne 25% publika. Na svadbe či kare však bude môcť byť najviac 20 ľudí. Ministerstvo kultúry hovorí, že vzhľadom na pandemickú situáciu je to umenie možného. Organizátor si teda bude môcť vybrať pri nízko a stredne rizikovom podujatí, či zvolí pre podujatie počet divákov v absolútnom čísle, čiže maximálne 100 divákov, alebo pomernom kapacity, kde počet divákov môže byť aj vyšší ako 100 osôb. Na tvorbe vyhlášky k organizácii hromadných podujatí v súčasnosti pracujeme. Vyhláška by mala výjsť vo vestníku vlády najskôr v útorok. Je ešte potrebné došpecifikovať viacero nevyhnutných detailov. Umelecký sektor tvrdí, že podmienky sú v praxi nereálne, pretože sú naďalej nepredvídateľné. Stále preto trvajú na stretnutí s premiérom, ministrom zdravotníctva a hlavným hygienikom a argumentujú, že divadlá majú prísne protipandemické opatrenia, ktoré sa aj v minulosti pri covidovom automate pre kultúru bez problémov dodržiavali. Tak hrať budeme, ale môžeme ponúkať len tituly, ktoré sú ekonomicky nenáročné, ale tie nám zase neprinesú nejaký profit, čiže môže sa stať, že mnohé divadlá budú vyrábať ďalšiu stratu. Stále to nie sú systémové riešenia, systémové kroky a systémové nastavenie tak, aby sa dalo pracovať za nejakých podmienok, nejakých okolností a pri nejakých epidemiologických opatreniach, pretože my nevieme otvoriť, že dnes povolili stovku alebo štvrtinovú kapacitu a my zajtra máme predaný ten koncert. Kina, divadlá či koncertné sály sú zatvorené nepretržite od novembra minulého roka. Sťažujú sa najmä na to, že okrem tzv. Zlatého mesiaca, čiže decembra, prídu aj o nadchádzajúcu plesovú sezónu. No a otázna je aj letná festivalová sezóna. Jakub Takáč a Oto Váhovský, Televízia Markíza.